signalizujú obrazovka, že by malo byť všetko v poriadku, vidíme, počujeme, super, vidíme, ďakujem za spätnú väzbu. No predtým, ako si ako prejdeme k práci, predtým, ako začnem tento webinár, vám pustím jedno video, možno pre viacerých vás to video bude uznáme, je to s českými titulkami, aby som hľadne tých nových, ktorí sa dnes prihlásili prvýkrát a myslím si, že sú takí, aby vedeli hneď na začiatku, o čom bude dneska reč. Pripomeniem, že bude reč o novej dopravnej technológie pre 21. storočie, ale predsa by ste videli v skutočnosti, ako tá technológia vyzerá. Takže pozrieme si jedno krátke video a potom budem samozrejme pokračovať v prezentácii. No, presne tak, možnosť pre každého z vás sa stať spolumajiteľom novodobej dopravnej technológie. Dobre, poďme na to, kvôli čomu sme dnes tu. Ako som hovoril, bude reč o spoločnosti Skyway Capital, kde zastávam pozíciu regionálneho lídra pre Slovensku republiku a Českú republiku. No, budeme hovoriť o dopravnej technológii pre 21. storočie. Budeme hovoriť o celosvetovom projekte, ktorý podporujú proste ľudia a podporuje 112 krajín sveta. Čiže naozaj právo môžeme hovoriť o tom, že tento projekt je celosvetový, nakoľko také množstvo kvantum krajín, ktoré ho podporujú, jednoznačne dávajú tomuto projektu prestíž a jednoznačne naznačujú, že samozrejme je to technológia, ktorá je potrebná pre celý svet. No a riadiť takýto veľký projekt, riadiť celosvetový projekt, to musí byť človek, ktorý to dokáže, naozaj musí to byť mysliteľ, musí to byť vizionár. Na takýmto človekom spoločnosti Skyway je pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej technológie. Má nesmierne skúsenosti s riadením takýchto celosvetových projektov, nakoľko riadil takéto projekty už aj v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií a napísal viac ako 200 vedeckých prác. Je to generálny riaditeľ spoločnosti Skyway, ako celého holdingu. Pán Junický s touto technológiou sa zaoberá od roku 1977. Čiže budúci rok bude 40 rokov, ako začal túto technológiu vyvíjať, testovať, robiť rôzne skúšky a tak ďalej. A samozrejme za tú svoju činnosť, za tú svoju celoživotnú prácu, by som povedal, dostal viacero významných ocenení. Ja by som spomenul jedno ako čestný titul Rytier vedy a umenia,
ktorý je držiteľom tohto čestného titulu. A je to naozaj významné ocenenie, ktoré dostávajú veľmi významní vedci, majitelia nadnárodných korporácií, úspešných korporácií. A jedným z takýmto človekom je aj pán Anatolij Junický. Tu ho máme možnosť vidieť po skončení vysokej školy v roku 71, tu v strede, to je on, kde už v tých rokoch začal rozmýšľať o nejakom systéme, ktorý by bol bezpečnejší, priateľský životnému prostrediu, hovorím o dopravnom systéme samozrejme, nakoľko zdôrazňoval a začal aj rozvíjať postupne tú teóriu aj okolo dopravy na vesmír a tak ďalej, lebo bývali v Rusku v blízkosti Bajkonuru a je podľa jeho tvrdení, aj podľa skúseností vieme, čo je tam písané v tomto texte v ruštine, že pokiaľ sa vypustí jedna raketa, tak urobí do ozónu takú dieru, aké rozloha Francúzska. To bola pre mňa nová šokujúca informácia a to urobí len naozaj jedna raketa, urobí takú dieru, aké rozloha celého Francúzska. Čiže tri rakety urobia dieru v ozóne veľkú ako Európa. No a potom sa tu oháňajú odborníci, aby sme menej spalovali, lebo menej freónov a tak ďalej. A vypustením jednej rakety celú tú teóriu zničia, nakoľko naozaj toto má zásadný vplyv na životné prostredie, na život na Zemi. Samozrejme, ako som už spomínal, budeme hovoriť o dopravnej technológie pre 21. storočie. Spoločnosť Skyway má niekoľko príznačných prvenstiev v tomto probléme, nakoľko neexistuje vo svete konkurenčná spoločnosť, ktorá vie vyriešiť a má alebo ponúka technológiu globálne vyriešiť problémy v doprave. Jedine spoločnosť Skyway má riešenie pre mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu. Dokonca samozrejme máme riešenie vo formu unibajkov ako takú športovo výletná jazda. Tieto unibajky sa budú inštalovať v parkoch, v chránených územiach, kde nie je prístup turistov. Tu máte možnosť vidieť na hornom obrázku takisto využitie ako aj výpomoc na mestskú dopravu okolo jazier, okolo riek. A výnimočnosťou týchto unibajkov bude aj to, že samozrejme, že popri tom, že turisti budú obdivovať krásy prírody alebo nejaké pamiatky si budú môcť zašportovať, zacvičiť, nakoľko tieto unibajky budú vybavené takým pedálovým systémom. Tu máte možnosť vidieť funkčný model prvého unibajku spoločnosti Skyway, ktorý bol vystavený na výstave Inotrans 2016 v Berlíne pred 2 týždňami. Ja som v ňom sedel, ja som pedáloval v tomto unibajku, nastavoval som si monitor, tam sa dajú rôzne veci nastaviť, samozrejme vybrať si trasu, teplotu, klimatizáciu, hudbu, dokonca esenciu, aká mi má prúdiť do kabiny, vôňu, čiže rôzne veci. No a tu vidíme funkčný unibus, kde sedím v ňom aj spolu s mojou manželkou. Je to 14-miestný unibus, ktorý bol tiež vystavovaný na výstave Inotrans 2016 v Berlíne. Mimochodom sme na tejto výstave boli jedinou spoločnosťou, ktorá predstavovala inovatívnu technológiu, že ju aj v skutočnosti vystavovala. Napríklad naši konkurenti, taká spoločnosť Hyperloop, mala tam s Papundekou urobené také oblúky, premietala videá, dávala ľuďom nejaké okuliare, ktoré zmierňovali ten pocit klaustrofóbie a nič viac. Žiadna technológia, žiadne funkčné modely, nič. A keď sme sa pýtali predstaviteľov tejto spoločnosti, že kvôli čomu sú na výstave, keď tu nemajú žiadny model, no tak povedali, že získať viac investorov, získať viacej sympatizantov, aby o 2 roky na Inotrans 2018 mohli priviesť prvý model. Ale nepovedali, že funkčný. Takže naozaj ten úspech, už len v rámci tohto hovorím, na tom Inotranse bol
nadmieru veľký a nad očakávanie. Ja by som sa vrátil týmto dopravným systémom a trošku rýchlo by som prešiel jednotlivé druhy. Tá mestská doprava, tam budú prevádzkovať tieto unibusy. Mimochodom, ako som už spomínal, takýto presný unibus, ktorý na obrázku bol vystavený aj na výstave Inotrans 2016 v Berlíne našou spoločnosťou. A keď napríklad prvý viceprezident Siemensu prišiel do našho stánku a sadol si do toho unibajku a zapedáloval si, sa pýtal pána Baburina, že koľko rokov trvalo spoločnosti zostaviť tieto funkčné modely. A keď mu pán Baburin povedal, že 4 mesiace, tak ten prvý viceprezident Siemensu sa spýtal, že z jakého ste mesiaca. Absolútne šokovaný s touto technológiou, lebo doteraz no, do tej výstavy nemali žiadne informácie o tejto technológie. Samozrejme, zapier nám veľa úspechov a išiel naspäť do svojho stánku, kde mimochodom rozdávali čokolády, pila sa káva, šampanské. U nás to nebolo, ale o to bolo viacej ľudí. Od rána do večera ľudia niekedy stáli rad a čakali, kedy sa môžu dostať a sadnúť si do toho unibajku. To je naozaj holá skutočnosť a všetci, ktorí boli na výstave, vám túto skutočnosť aj potvrdia. Čiže unibusy, idem k ním, sa budú pohybovať v meste, budú dopravovať ľudí z predmestia, z osídlisk, z letiska do centra miest rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita jedného takéto unibusu do 200 osôb, samozrejme tá kapacita do 100 osôb, prepáčte, tá kapacita bude závisieť od potreby, aké množstvo ľudí je potrebné prepraviť. Len pre porovnanie s typickou mestskou autobusovou dopravou, ktorá prepraví za hodinu 5000 cestujúcich a trolejbusová doprava prepraví zhruba 7000 cestujúcich, tento dopravný systém spoločnosti Skyway len v jednom smere prepraví 25 000 cestujúcich a samozrejme 25 000 aj v druhom smere. Budú sa využívať do vzdialenosti 200 km, čiže ideálne pospájať napríklad okolité mesta, okolo hlavného mesta. Je to doprava samozrejme bezpečná, bez dopravnej zápchy a bude sa využívať na rýchle premiesťovanie cestujúcich. Nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary, budú prepravovať kvapaliny, špeciálny tovar, kusový tovar, nebezpečný tovar, sypké materiály, dokonca plynné materiály. Rýchlosťou priemernou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Čiže ideálne tento nákladná doprava ideálna na použitie vnútroštátnej preprave, medzištátnej, aj samozrejme medzikontinentálnej. A dostávame sa k perle vývoja, k perle technológie spoločnosti Skyway. To je vysokorýchlostná doprava, ktorá bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty rýchlosťou 500 km za hodinu. Kapacita takéto jedného rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť do 10 000 km. Samozrejme, jazda komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. To sú veľmi vzácne atribúty, nakoľko tieto dopravné systémy sa budú stavať na 100 rokov a samozrejme môžu sa rôzne kombinovať. Tu vidíte kombináciu dopravnej technológie pre 21. storočie 3 v 1. Čiže máte možnosť vidieť ako návesnú alebo závesnú, vysokorýchlostnú. Závesná je to, toto tu dole vidíte, mestský dopravný systém, tuto je nákladný, toto je opäť vysokorýchlostný. Čiže naozaj táto dopravná technológia dovoluje variabilitu a také možnosti, ktoré iná technológia nedovoluje. Veľmi dôležitý aspekt, to, čo máme spoločné so všetkými spoločnosťami, respektíve všetkými konkurenčnými spoločnosťami, je, že každá spoločnosť, ktorá vyvíja technológie pre budúce storočie, uvažuje umiestnením tejto technológie na druhej úrovni. To máme spoločné. Ale už cena výstavby, prevádzkové náklady, to už je proste veľmi unikátna vec a v tomto má spoločnosť Skyway veľký príjem.
Predstavte si, že tento dopravný systém sa dá budovať aj na púšti. Dá sa budovať na premočených miestach, dá sa budovať v horách, dá sa budovať na ťažko prístupných miestach. Nakoľko sa buduje bez inžinierských sietí, bez predom vybudovania inžinierských sietí. Čiže aj na púšti. Tam ťažko budete kopať kanál a ukladať do toho piesku elektrické vedenie. Nakoľko všetky inžinierské siete sú zabudované v tých koranicových systémoch. Čiže aj z tohto hľadiska je tento dopravný systém veľmi, veľmi výhodný. A sú rôzne varianty. No, tu máte napríklad možnosť vidieť, že absolútne nezasahuje do životného prostredia. Že je to prvý dopravný systém, ktorý dostal prívlastok ecological friendly, priateľský dopravný systém životnému prostrediu. Čiže neškodí vodám, riekám, neškodí lesu, neškodí pôde. Takže tie prednosti je naozaj veľmi mnoho. Výstavba staníc sa bude diať takým systémom Lego, čiže veľmi rýchla výstavba. A samozrejme ten tvar a ten dizajn tých dopravných staníc bude prispôsobený podľa kultúry, napríklad arabských krajín, podľa kultúry v Číne, v Indii, v európskych krajinách. Čiže sú rôzne modely, sú desiatky, desiatky dizajnov týchto staníc. Čiže naozaj každá krajina, každá kultúra si môže vybrať svoj dizajn. Aké sú výhody? Ja som už spomínal, že všetky tieto dopravné systémy, celá technológia spoločnosti Skyway sa bude na druhej úrovni. Poháňané budú elektrickým prúdom, solárnou energiou a medzi mestami sa budú dať prepnúť aj na spaľovací systém, na spaľovací motor klasický, ktorý bude spaľovať ekologické palivo v množstve do 1 litra na 100 km jedného cestujúceho. To sú také parametre, ktoré naozaj žiadny dopravný systém nedosahuje. A koniec koncov, ukážte mi niektorý dopravný systém, ktorý je priateľský, nejaký dopravný systém, ktorý je priateľský životnému prostrediu. Taký neexistuje. Kvôli čomu hovoríme, že tento dopravný systém je priateľský životnému prostrediu? No predsa nevznikajú žiadne výfukové plyny. Nie je potrebné používať žiadne rozmazovacie soli. Nevznikajú potrebované pneumatiky. Je tam, ako som hovoril, nízka spotreba a paliva na prepravu osôb a tovarov. Žiadne vysoké napätia, žiadne silné elektromagnetické polia. Nie je potrebné odviesť úrodnú zem. Pod dopravnými systémami sa môže pásť dobytok, môže sa pôda obrábať. Nezničí sa flóra, fauna. Nebráni sa migrácii zvierat. Nie sú ohrozené spodné vody. No samozrejme, nie sú potrebné nejaké valy, ktoré sú potrebné pri budovaní železničnej dopravy. Dopravné systémy spoločnosti Skyway odolajú vetru o rýchlosti 250 km za hodinu. To je hurika. Odolávajú tsunami záplave do výšky 20 metrov. A zemetraseniu do 10. škály Richterovej stupnice. Čiže to sú také parametre, také výhody, ktoré sú nedostupné pre ostatné konkurenčné spoločnosti. Samozrejme, netreba zabúdať na humánny aspekt tejto technológie, nakoľko na základe zhodnotenia od nezávislých odborníkov tento dopravný systém je 10 000 krát bezpečnejší ako automobilová doprava, 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava a 3 000 krát bezpečnejší ako detská doprava. Lebo tie štatistiky, ktoré hovoria o úmrtnosti na cestách celosvetovo, tá najnovšia hovorí, že už 1,5 milióna ľudí zomiera ročne v dôsledku dopravných nehôd. A ďalších 20 miliónov má trvalé následky alebo na invalidných vozíkoch. To je alarmujúca štatistika. A teraz si predstavte, že spoločnosť Skyway s touto technológiou má v pláne obsadiť do 10 rokov, má ambíciu do 10 rokov obsadiť minimálne 30-40% trhu v doprave. Koľko ľudských životov sa zachráni? Koľko ľudí sa zachráni pred invaliditou? To sú tiež veľmi dôležité veci, ktoré je potrebné brať samozrejme do úvahy. Poďme sa pozrieť na niektoré projekty,
ktoré sa pripravujú, napríklad líniové mesto spoločnosti Skyway v Abu Dhabi. Ako som už hovoril, tieto líniové mestečka sa môžu stavať na púšti, na zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako na mori. Spoločnosť Skyway disponuje patentom, ako so špeciálnou technológiou stavať budovy priamo na mori, a ktoré vie ukotviť. To je veľmi dôležitý fakt. Ja sa k tomu ešte trošku vrátim. Výhody týchto liniových mestečiek, nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti, bez negatívnych vplyvov na človeka. A samozrejme dobrá správa aj pri investorov, rýchla návratnosť investícií. To znamená, že projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ďalším takýmto projektom za chvíľu prejdem, ale chcem vám ukázať to líniové mestečko. Tuto máte možnosť vidieť ten ostrov, kde sa bude stavať táto dopravná technológia. Momentálne je tam samý piesok. A tu ten istý ostrov v roku 2019, kde je už kompletne vybudovaná technológia spoločnosti Skyway. A tuto máte možnosť vidieť takéto kruhy s paličkami po obvode ostrova. Všade vidíte ich. A tieto kruhy sú vlastne tieto budovy, o ktorých som pred chvíľkou rozprával, ktoré sú kotvené priamo na mori. A medzi týmito budovami sa vybuduje dopravný systém spoločnosti Skyway s týmito unibusmi na kolajnicovom systéme. To je kolajnica, toto prehnuté, čo tu visí. Na tie budovy znútra napríklad tá stanica vyzerá takto. Čiže prídete z jedného smeru na túto stanicu, idete o poschodie vyššie, tam prestúpite na druhú a môžete ísť kolmo na ďalší smer. Ďalší projekt napríklad v Petrohrade je to projekt implementácie technológie spoločnosti Skyway, kde týmto systémom sa budú prepravovať priamo cestujúci z letiska na stanicu metra, kde tu budú môcť ísť priamo dole do metra a ďalej sa odviesť metrom. Takýchto projektov Ruskej federácie sú desiatky, prakticky každé väčšie mesto má už rozpracovaný projekt implementácie technológie spoločnosti Skyway. Veľmi dôležitý moment v živote spoločnosti je uznanie technológie ministerstvom dopravy Ruskej federácie ako technológie inovatívnej a ministerstvo odporúčilo túto technológiu ocertifikovať, oskúšať a potom implementovať do dopravných systémov Ruskej federácie. Samozrejme, nemenší význam má celosvetové uznanie, medzinárodné uznanie spoločnosti, kde sa reálne uskutočnilo založenie cerskej spoločnosti Austrálii, Skyway Transport Austrália pod vedením pána Roda Hooka. Máte možnosť vidieť tu vedľa pána Junického. Je to bývalý minister dopravy Austrálie a momentálne generálny raditeľ spoločnosti Skyway Transport Austrália. Je to zodpovedný človek, ktorý má na zodpovednosti implementovať túto dopravnú technológiu v Austrálii. Ja som sa mal som tú možnosť sa stretnúť s pánom Rodom Hookom a urobil som s ním aj interview. Rozprával som sa s tým práve na výstave InnoTrans. Potom sme si dali aj spolu jeden koňačík pred konferenciou spoločnosti Skyway Kapitál v Berlíne, kde urobil naozaj veľmi dôležitú presvedčivú prezentáciu celej situácie Austrálie o implementovaní tejto technológie. To bola konferencia pre Slovákov a Čechov, ktorí sme boli zúčastnení na výstave v Berlíne. Samozrejme, došlo k podpisu zmluvy na pán Ruth Hook ako generálny raditeľ cerskej spoločnosti Austrálii. Ako som už hovoril, má za úlohu jednania s vládou, kde už momentálne prebieha zostavovanie viacerých projektov. Na prvý projekt, ktorý sa bude v Austrálii realizovať, je to projekt v meste Adelaide, kde aj pán Ruth Hook žije, spojiť Univerzitu Flinders so železničnou stanicou a práve tuto máte vidieť tú trasu
technológie spoločnosti Skyway, nakoľko na tejto univerzite študuje viac ako 25 tisíc študentov. A pozeral som sa na video, kde bol urobený prieskum medzi študentami, ako vchádzali na univerzitu, ešte vonku, pred univerzitou, na ulici, či budú využívať ten dopravný systém, čo si o tom myslia. Na 99% odpovedí, že sa tešia na to, že to budú využívať, že konečne niečo nové, nielen to tradičné a tak ďalej. Takže to bolo veľmi s pozitívnym ohlasom od študentov. Samozrejme, v Austrálii vychádza každý týždeň veľa informácií o spoločnosti Skyway. Pán Rod Hook má každý týždeň nejaké interview, či v rádiu, či v televízii. Máte možnosť vidieť rôzne noviny, napríklad Courier Mail, rôzne časopisy, vystupovanie v správach, 7 News, 9 News z Austrálii. Tu je vystúpenie na 891 ABC Adelaide, to je rádiová stanica. A samozrejme, o Skyway sa píše o technológii aj inde v Európe, samozrejme v Ruskej federácie, v ruskej hovoriacich krajinách. Na povýstave Inotrans sa naozaj už konečne začalo písať o tejto technológii aj v Európe. Takže naozaj spoločnosť tým, že prezentovala svoju technológiu odbornej verejnosti na tejto výstave Inotrans, prerazila to mlčanie periodík v Európe a napríklad pripravuje na 28. a 29. novembra veľké stretnutie veľkých investorov, veľké dôležité stretnutie veľkých investorov v Minsku, kde budú investori samozrejme aj z Česka, budú investori zo Slovenska, ale budú tam ministri doprav z jednotlivých krajín, štátni zástupcovia, diplomati, rôzni biznismeni, finančné skupiny, finančné fondy a tak ďalej. A samozrejme to bude aj z návštevou ekotechnoparku. Čiže naozaj všetko je tak, ako má byť. Začínajú túto technológiu podporovať naozaj, aby som povedal, veľké ryby, finančné spoločnosti, veľkí podnikatelia, štátne inštitúcie, nakoľko vidia v tejto technológii veľkú perspektívu do budúcna. To je veľmi pozitívna správa pre nás. Dostávame sa k ekotechnoparku, vlastne k podpore výstavby ekotechnoparku. Čo tento ekotechnopark má spoločne s vami, s nami, so mnou, ako celkovo? Stavia sa v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk, pri mestečku Mariina Gorka, a stavia sa na pozemku 35 hektárov, ktoré dostala spoločnosť do prenájmu. A tu máte možnosť vidieť, že tuto na pravej strane sa stavia ten 16-kilometrový úsek tej vysokorýchlostnej dopravy. To bude až ďaleko. Tu v strede sa bude certifikovať mestská doprava unibajky. Tuto vľavo, tá osmička, to je pripravený systém pre nákladnú dopravu. No a týchto týždňoch sa dokončieva dostavba ekotechnoparku tej technickej podpornej časti a budúci mesiac novembri začne certifikačný proces. Čo to všetko znamená? Samozrejme, že pokiaľ spoločnosť chce budovať túto technológiu a predávať ďalším firmám, tak musí mať CE certifikát. No a to je trošku odlišný proces, ako napríklad odcertifikovať vysavač, keď ten vysavač dáte na stôl, napojíte káble, nejaké detektory a zistíte hlučnosť, koľko špiny prechádza cez ten geniálny 8-stupňový filtračný systém, koľko papa elektriny a rôzne tieto parametre. A pokiaľ súhlasia s deklarovanými parametrami toho výrobca, vynálezcu, tak je všetko v poriadku, vysavača môže vyrábať, môže sa predávať. Takže skúste otestovať inovatívny dopravný systém, ktorý ešte nikde nie je vybudovaný a potrebujete ho dostať do reality. Preto výstavba tohto ekotechnoparku stojí 300 miliónov dolárov. To je celkový odhad nákladov.
A samozrejme potom niekoľko desiatok miliónov ešte implementácia technológie, spojaznenie, celý ten certifikačný proces a tak ďalej. Ja som hovoril, že certifikát začína budúci mesiac. A financovanie tohto technoparku prebieha tzv. Crowd investmentom. Takým by som povedal mikroinvestovaním od malých prispievateľov. Ten crowd investment nie je žiadnou novinkou, tak bol vybudovaný napríklad podzemný tunel medzi Európou a Anglickou. My sme sa konkrétne stretli v Nemecku na výstave InnoTrans s nemeckými spoločnosťami, ktoré vyvíjajú lokomotívy a vlakové systémy, že stále na vývoj, prepáčte, ešte nie som celkom fit, na vývoj nových modelov používajú práve v tej fáze startup, lebo v tejto fáze sa spoločnosť Skyway nachádza, crowd investment, a ľuďom potom ponúknú samozrejme akcie tej spoločnosti. Dokončia vývoj nejaké lokomotívy alebo vlakového systému a zase v tej spoločnosti startup s novým modelom zase ponúkajú možnosť do toho, aby ľudia investovali, aby ľudia vstúpili do toho projektu a ľuďom za ponúknuté vklady samozrejme dávajú akcie spoločnosti. To isté, nič nové pod slnkom neprebieha aj spoločnosti Skyway, čiže tiež formou crowd investmentu sa zabezpečuje vyfinancovanie dostavby, výstavby a dostavby ekotechnoparku. A ako vidíme, že sme v poslednom štádiu dostavby, vidíme, že to bolo veľmi prezieravé rozhodnutie pána Junického, že využiť proste ten potenciál drobných investorov vo veľkom, drobných prispievateľov celého sveta, lebo som hovoril, že momentálne prispieva na výstavbu dostav ekotechnoparku prispievajú klienti zo 112 krajín sveta, čo nie je málo. Možno, že ste si v poslednom čase, ten posledný týždeň všimli, že je pomalší server. Dostal informáciu od riaditeľa supportu, že prebiehu posledného týždňa tie minútové obraty, respektíve za minútu, koľko operácií sa udialo, bolo viac ako 10 tisíc. Každú minútu 10 tisíc operácií. Čiže preto trošku tie servery sú spomalené. No ale vrátim sa k podstate, čo som chcel povedať, že samozrejme tým, že prispievame do spoločnosti, lebo veríme tieto technológie, vieme, že budúci rok sa začne implementácia, výstavba, že budúci mesiac začína certifikačný proces celej technológie. Nebolo to samozrejme takto stále, napríklad pred 2 rokmi, keď ja som ešte o spoločnosti ani nepočul. Ale riaditelia spoločnosti Skyway zdôrazňovali, že niekedy pôjdeme aj na výstavu, niekedy budeme mať aj funkčné modely, niekedy postavíme aj ekotechnopark. Ekotechnopark sa začal stavať vlani v roku 2015. Niekedy zahájime aj certifikačný proces. A bolo to veľmi ťažké presvedčiť ľudí, že naozaj to do budúcna tak bude. Toto sme všetko urobili. Spoločnosť dobudováva ekotechnopark. Vyrobili sa prvé funkčné prototypy Unibus, Unibike. Spoločnosť bola s nimi na výstave, zožila ohromný úspech. Dokončievam ekotechnopark a budúci mesiac začína certifikácia. Čiže všetko to, čo pred nejakým časom sa len plánovalo, cez toto sme všetko prešli. A teraz prichádzajú veľkí investori. Hovorili som, 28. november a 29. november sa stretávajú veľkí investori, seriózni záujemci v Minsku, aby podporili túto technológiu, aby sa podpísali kontrakty, aby sa robili investície. Je to impuls pre spoločnosť, že je veľký záujem o túto technológiu. A čo myslíte, má spoločnosť záujem veľkým investorom predáva za vysoké diskonty?
Lebo tu si všimnite, napríklad sú tu rôzne programy, kde môžete získať za váš príspevok, za vašu investíciu podiely spoločnosti. Napríklad pri prvom vklade $1,000 získavate 235 000 podielov alebo akcií spoločnosti. V nominálnej hodnote $235 000, ako každý jeden podiel je v nominálnej hodnote $1. Pri druhom platení $1,000 dostávate 270 000 akcií. Pri treťom vklade $1,000 dostávate 290 000 akcií. Pri štvrtom vklade $1,000 dostávate 300 000. Keď to spočítate, tak ste majiteľom 1 090 000 akcií alebo podielov v nominálnej hodnote $1 090 000. To nie je zlý obchod. Tu máte ďalšie možnosti. Jednorazová investícia $5,000 s diskontom 1:280. Čo znamená ten diskont? Ten diskont jednoducho znamená, že teraz má možnosť sa dostať alebo má možnosť kúpiť podiely spoločnosti 280 razy lacnejšie, ako je nominálna hodnota toho podielu. Čiže keď nominálna hodnota podielu je dolár a keď si to vydelím s tým diskontom, tak mi vyjde suma okolo $0,003 za jeden podiel. To znamená 280 razy menej zaplatím, ako je nominálna hodnota. A to sa vás pýtať, a to myslíš vážne? No to myslím vážne. Pred dvoma rokmi tie diskonty boli 1:2000. 10 razy vyššie. Lebo neboli ako technopark. Ako som hovoril, neboli sme ešte na výstave. Nebola technológia vyrobená. Nezačala sa certifikácia. A teraz vám položím otázku. Čo myslíte, má záujem spoločnosť tým veľkým investorom platiť akcie s takýmto diskontom? No určite nie. Preto sa teraz rapídne urýchľujú veci. My sme dneska mali webinár vedúci regionálnych lídrov s pani Irinou Volkovou, čo je naša rediteľka. A tá nám doslova povedala, ja som to napísal aj dneska do mailu, ktorý som poslal do siete, že už teraz sa pracuje konkrétne na 9. na prechode na 9. a na prechod na 10. etapu. Teraz záujem spoločnosti bude, čím skorej znižovať tie diskonty, lebo prichádza veľa veľkých investorov, ktorí rýchlo vykúpia akcie, ale samozrejme, že spoločnosť nemá záujem im predať za vysoké diskonty. Spoločnosť mala záujem, aby drobní investori sa dostali k akciám za veľmi výhodných podmien. Lebo keď prídu tí veľkí investori a tí vykúpia akcie, ktorých samozrejme určitý počet, a keď si budú chcieť zvýšiť svoj podiel, tak čo budú musieť urobiť? No, ponúknúť nám odkúpenie našich akcií. Ale predtým ich musím mať. Že? Predať môžem len niečo, čo vlastní. Čiže teraz je práve tá chvíľa, keď si môžete vybrať z týchto rôznych programov a byť majiteľmi niekoľko 100 000, niekoľko miliónov podielov spoločnosti, aby ste budúci rok, keď dojde k tejto vnútornej burze, k otvoreniu vnútornej burze, keď dojde k tomu, že tí veľkí nám ponúknú možnosť odpredať naše akcie, naše podiely cez vnútornú burzu, aby sme mali čo odpredať. Keď budem mať 100 darčekových akcií, tak asi ťažko niečo predám, že? Ideálny spôsob bude, keď budete mať toľko akcií, že aj polovica bude dosť a polovicu treba odpredáte tým spoločnosťam, ktoré budú mať o ne záujem, aj treba za 50 centov,
čiže 500% zhodnotenie vášho vkladu a polovicu necháte na dividendy, ktoré sa postupne budú vyplácať nielen vám, ale aj vašim deťom, vašim vnukom. Čiže preto je teraz rozhodujúce, aký program si zabezpečíte. Nakoľko keď začínate splácať teraz s diskontom 280, tak ten diskont vám ostáva až do konca splatenia. Aj napriek tomu, že už napríklad počas tých nejakých 9 mesiacov, keď budete mať splátkový systém, sa diskont zmení 3-krát a bude 3-krát nižšie upravený, vy doplatíte celý váš program s tým diskontom, s akým ste začali. To je veľmi veľká výhoda. Tu je napríklad jednorázový balík s diskontom 325 na 10 000 dolárov. Dostávate 3 milióny 250 podielov v nominálnej hodnote 3 milióny 250 tisíc dolárov. Za 10 000 dolárov dostávate akcie v počte 3 milióny 250 tisíc a každá z nich má nominálnu hodnotu dolár. No, rozmýšľajte. Samozrejme, ako stúpa výška investície, to je 25 tisíc, to je 50 tisíc, stúpa aj počet akcií, no a stúpa aj ten diskont. Tieto diskonty, tieto diskonty budú zachované do štvrtku. Štvrtok, čiže o 2 dní, 22.55, všetky diskonty sa znížia v priemere o 20 až 25%. A zároveň sa akcie o túto sumu, o túto percento zhodnotia. Čo to znamená? Znamená to, že za tú istú hotovosť, za tie isté peniaze, kúpim o 20 až 25% menej podielov, menej akcií. Takže pokiaľ uvažujete o zabezpečení si podielov spoločnosti Skyway, zabezpečení vašej budúcnosti, zabezpečení vašich detí, vašich vnukov, tak do štvrtka máte čas, alebo sú 2 dni, aby ste sa rozhodli a zabezpečili sa podielmi spoločnosti. Samozrejme, že tieto jednorázové platby, ktoré som doteraz prezentoval, hodne ich naozaj využívajú podnikatelia, ktorí majú zarobené peniaze a chcú diverzifikovať a nezaoberajú sa nejakou spoluprácou so spoločnosťou, ale dostanú certifikát, na ktorom je napísaná nominálna hodnota, počet akcií, na meno, na adresu a tak ďalej. Čiže je to veľmi výhodná forma diverzifikácie tých zdrojov pre týchto podnikateľov. Sú k dispozícii balíky napríklad pre deti. 65-dolárová splátka po dobu 9 mesiacov, čiže 9-krát zaplatíte 65 dolárov a ste majiteľom 135 tisíc 35 podielov tej istej nominálnej hodnote. A keď to vaše dieťa dovrší 18 rokov, notárskou zápisnicou sa tie akcie dajú samozrejme previesť na toho už dospelého človeka. Je to veľmi, myslím si, príjemný štart do života, keď 18 rokov k nieto dostane 135 tisíc dolárov. Že? Napríklad. Alebo tento študentský program so splátkou 150 dolárov po dobu 9 mesiacov a ste majiteľmi 337 tisíc 500 akcií alebo podielov tejto istej dolárovej hodnote. Nakoľko som hovoril, že ten crowd investment, že tou formou crowd investmentu sa dala možnosť širokým masám zúčastniť tohto projektu. Samozrejme, že nezabudlo sa, pán Junický nezabudol ani na dôchodcov, alebo na ľudí, na spoluobčanov, ktorí nemajú našetrené peniaze, nemajú čo diverzifikovať. Logické, že? Napríklad dôchodcovia 25 dolárovou platbou mesačne.
po dobu 10 mesiacov zapletia spolu $250 a získavajú 35 250 akcií v nominálnej hodnote $35 250. To tiež nie je zlý obchod. Tu samozrejme je o niečo nižší diskont, ale 25 alebo $50, ja si myslím, že každý mesiac sa dá nájsť. Len je potrebné byť trošku finančne gramotný, potrebné rozmýšľať trošku dopredu a pokiaľ si chcete zmeniť ten prístup a váš život, životy vašich detí, vašich vnukov, no tak potom možno niekedy je potrebné menej fajčiť, lebo človek, ktorý vyfajčí krabičku denne, tak celý mesiac prefajčí, vyfúkne do luftu 100 eur. A keď fajčia dvaja v rodine, manžel aj manželka, to je 200 eur. Takže 50 eur nikoho nezabije, ale 81 400 dolárov by už hodne veľa rodinám na Slovensku pomohlo. Že mám pravdu. Čiže potrebné rozmýšľať týmto smerom. Sú samozrejme balíčky potom na 10 mesiacov, ako aj tento $100 splátka po dobu 10 mesiacov, čiže spolu zaplatiť $1 000, čo je okolo 900 eur a ste majiteľom 235 tisíc akcií v nominálnej hodnote $235 000. Najpopulárnejší program pre bežných ľudí je tento $200 na 9 mesiacov, čiže spolu zaplatíte $1 800, čo je zhruba 1550 eur. Pripomínam, po dobu 9 mesiacov a získavate 549 tisíc akcií, respektíve 549 tisíc podielov v nominálnej hodnote $549 000. Samozrejme sú možnosti aj pre ľudí, ktorí spolupracujú so spoločnosťou, priamo nakupovať akcie za zvýhodnené diskonty, ale tieto diskonty, ako som už hovoril, platia do štvrtka do 22. hodiny 55. minúty. Od štvrtka 23.00 platia nižšie diskonty o priemere o 20-25%. Na toto nezabudnite. A pokiaľ ste rozhodnutí, nechávajte ten nákup na štvrtkový večer, lebo ja vám garantujem, že tak pomaly server ešte nešiel, ako pôjde štvrtok večer. To nebude 10 tisíc operácií za minútu, to možno bude 20-30 tisíc operácií za minútu. A hrozí riziko, že sa nebudete môcť dostať na vaše stránky. Že tak ten server bude zaťažený. Samozrejme, veľmi dôležité sú výhody a istoty. Nákup akcií na základe klientskej zmluvy. To nie je tak, že len pošlete nejaké peniaze do nejakej firmy a potom tá vám pošle nejaké akcie. Všetko na základe klientskej zmluvy. Kupujete akcie Eurasia Real Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou $1. Máte to písané na certifikáte, máte to v zmluve, investičnom memorande, ktoré je samozrejme v dispozícii v ruštine, angličtine aj slovenčine. Každý, kto je vlastníkom akcií, je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto spoločnosť Eurasia Real Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na teritóriu Veľkej Británie. Nie v súlade s ruským právom, ale v súlade s britským právom, ktoré najviac ochraňuje akcionárov a investorov. Pred uzatvorením kúpoprodajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, že je právoplatným vlastníkom týchto podielov akcií. Že nie sú súdne vymáhané, nie sú proste nejak formou záložného práva. A nie sú zablokované. Vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. To je veľmi dôležitý bod, že vy sa stávate, napríklad keď si zvolíte niektorý splátkový program, po splatení poslednej splátky sa vám vygeneruje certifikát
dostávate sa do registra vlastníkov akcií. Po odknutí registra po nejakom drobnom poplatku, myslím 10 dolárov sa platí, spoločnosť originálny certifikát odpošle domov na vašu domácu adresu s originálnym perforovaným razítkom, kde je napísaný počet akcií, nominálna hodnota každej akcie 1 dolár a príde to, že tie akcie vlastníte na vaše meno, adresu, z jakého množstva akcií, po akém množstvu akcií. To všetko máte napísané v tej kúpno-predajnej zmluve, respektíve v tom dokumente pre drobných investorov. Rád by som sa spýtal, kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Napíšte mi do chatu, ak dneska je tu nejaký šťastlivec, ktorý napríklad vlastní akcie Google. Niektorý som bol. Bol? Už nie ste? Pán Jurča. Pavol Jurča. A kedy ste nadobudli? Nie, predané so ziskom. Kedy ste kúpili tie akcie, ktoré ste vlastnili? Nemusíte povedať konkrétne ktorej spoločnosti, ale kedy ste ich kúpili? Prípor. No, jasne. Čiže mali hodne nižšiu cenu, ako majú momentálne, že? Jasné. To je práve, čo vám chcem povedať, že ľudia teraz nekupujú akcie týchto spoločností, myslím, bežní ľudia. Napríklad hodnota akcií Google, myslím, je okolo 780 dolárov. Čiže potreboval by každý z nás ohromné množstvo hotovosti, respektíve veľkú sumu peňazí, aby sa oplatilo kúpiť akcie, aby ste kúpili viacej akcií a aby ste to potom mohli predať zo ziskom. Lebo tie akcie pomaličky stúpajú, hodnota ich tých akcií stúpa, samozrejme. Ale ako aj pán Jurča hovorí, že on si kúpil akcie vo fáze IPO. Tej, ktorej sa nachádza aj teraz spoločnosť Skyway, tej startup fáze. Takže kto z nás vedel o startup fáze Google alebo Microsoftu, no Boeing? No ja som nevedel. No ale keby som bol vedel, tak by som určite bol kúpil akcie Google. Chcem tým povedať, že teraz viete o startup fáze spoločnosti Skyway. Startup to je taká fáza, keď na začiatku sa buduje spoločnosť, keď sa vyvíja technológia. A práve takéto mladé spoločnosti potrebujú veľa preinvestovať, potrebujú veľa peňazí, kým naozaj vyvinú tú technológiu, implementujú a tak ďalej. O startupoch ľudia netušili, pokiaľ sa nezaujímajú venture capital. Presne tak. Presne tak. Samozrejme, že je to veľakrát rizikové investovanie, ale preto som hovoril o tom, že veľkí investori rizikujú, radi investujú pri malom riziku väčšie peniaze. Keď je to riziko veľké, tak neinvestujú, lebo chcú najväčší zisk. A preto je teraz si dôležité uvedomiť, že spoločnosť Skyway sa nachádza v takej fáze startup, kde už samozrejme vie technológiu testovať, má tú technológiu, implementuje ju a začína certifikačný proces. Práve kvôli tomuto prichádzajú už veľkí investori, lebo tušia šancu, že ešte spoločnosť predáva akcie, podiely s vysokým diskontom a preto môžu získať ohromné peniaze, keď investujú vo veľkom. A spoločnosť Skyway si hovorí, no už prichádzajú veľkí investori, tak je na čase veľmi rýchlo tie diskonty znižovať. Preto sa už teraz pracuje na implementovaní 9. etapy a 10. etapy. A práve vy teraz máte možnosť ešte využiť do štvrtka tú možnosť, že si nechať tento diskont aj do budúcna.
Lebo ako som hovoril, napriek tomu, že sa diskonty budú meniť, ale kto si otvorí niektorý program teraz, ja neviem, s diskontom 1 ku 300, tak ho aj dokončí s tým diskontom 1 ku 300 a napriek tomu, že už ten reálny diskont bude niekde inde. To je veľmi veľká výhoda. A takýmto spôsobom si môžete zabezpečiť si môžete seba, vaše deti, vašich vnukov. V 9. etape budú nové programy, tzv. Multiplikátor. To znamená, že keď si otvorím, napríklad, to bude splátkový program, treba za $500, ako splatím, tak získavam 1 milión, myslím, 125 tisíc akcií. Tento počet akcií sa mi pripíše k tomu počtu akcií, ktoré už teraz mám a spolu dostávam ešte plus 3% na tento počet. Čiže keď mám veľa akcií teraz, otvorím si v piatok ten multiplikátor program a splatím ho, tak k tomu počtu akcií, ktorý mám, sa mi pripočíta 1 125 000 a z celého súčtu ešte mi pripočíta, k celému súčtu mi spoločnosť pripočíta množstvo akcií ako v hodnote 3%. Čiže preto je dôležité teraz si zabezpečiť. A tí, ktorí máte už otvorené niektoré programy, neváhajte si otvoriť ďalší, aby ste ho potom postupne splatili, aby ste mali k dispozícii, aby ste boli majiteľmi tých akcií a potom tým multiplikátorom to ešte od budúceho týždňa ešte zvýšiť rapídne počet vašich akcií. Na budúci rok je zhruba počítané 1000 až 1400% na kapitalizácii. To znamená, že v 15. etape, v decembri, budúci rok, je písané, že spoločnosť sa pripravuje na kotovanie akcií na burze. V žiadnom prípade sa nepôjde na burzu, keď tie reálne hodnoty budú nižšie ako nominálne. Čiže keď sa priblíži reálna hodnota k nominálnej hodnote, tedy bude spoločnosť kotovať akcie na burze. Keď teraz máme možnosť kúpiť za 3000 dolára jeden podiel a budúci rok ku koncu má to mať hodnotu dolár, je to 1000%? A čo keď to budú 4 doláre? Porozmýšľajte o tom, ale nerozmýšľajte veľmi dlho. Ak chcete si životy zmeniť, ak chcete, aby sa vaše deti mali lepšie a vaši vnúci, aby žili v takomto prostredí. Tieto obrázky sú práve z toho líniové mestečka v Abu Dhabi. Pozrite sa. Tento obrázok. Tak potom sa veľmi rýchlo rozhodnite, pripojte sa k nám do rodiny drobných investorov, do tejto technológie. A budete vidieť, ako sa vám bude postupne meniť život. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Ešte na záver pripomínam, že tak ako aj minulý mesiac pripravujeme konferenciu spoločnosti Skyway Capital s účasťou riaditeľov spoločnosti na 5. 6. novembra vo Vysokých Tatrách v Novom Smokovci hoteli Bellevue. Veľmi radi samozrejme vás každého pozývam. Pozvánky, presné informácie ohľadne konania sa konferencie samozrejme dostanete do konca tohto týždňa. Budú tam veľmi dôležité informácie, nakoľko ja štvrtok 20. októbra pozajtra, jak to uteká, odchádzam do Rigi, kde bude konferencia európskych regionálnych lídrov a určite budú tam veľmi zaujímavé informácie. Chcem by som vás upozorniť, že pondelok budúci týždeň nebude webinár v Bratislave, nakoľko sa
pondelok večer vraciam z Rigi. V nedelu nebude webinár technický a webinár nebude ani vo štvrtok, pozajtra, nakoľko už budem preč v Rige. Takže ten najbližší webinár, takýto ako máme teraz, bude o týždeň utorok. Ešte jedna informácia, porada vedúcich skupín, to sa týka len mojej siete, bude 31. októbra. Som rád, že ste sa pripojili dnes. Pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme môžete mi dávať do chatu, rád na ne zodpoviem. Nešto mieli ste uviedli, teda zlý termín semináru Smokovci. Áno, pomýlil som sa, uviedol som 5. 6. 10. Ale ako viete, už 5. a 6. 10. bolo takéto logicky 5. a 6. 11. novembra. Ďakujem za pripomenutie. Ako som už hovoril, pokiaľ mi píšete otázky, pripravuje sa to veľmi seriózne stretnutie veľkých investorov 28. a 29. novembra v Minsku, kde už sa predpokladá, že tí záujemcovia, budú tam ministri dopravy, budú tam biznismeni, budú tam štátne delegácie. Určite pôjdeme tam aj my zo Slovenska, lebo sú tu ľudia, ktorí chcú vidieť ten ekotechnopark, chcú zainvestovať celkom slušné peniaze. To je práve dôkaz toho, že potom po tej výstave Innotrans je ohromný záujem o tú technológiu. Každý by ju chcel vidieť, každý by ju chcel ohmatať, vidieť na vlastné oči, takže takéto akcie sa budú organizovať viaceré. Nie sú otázky, ideme ešte pracovať, ešte máme 2 dni. Nyní nejde platba provést bankovním převodem, bude to je, neviem. Nemám takú informáciu, že nejde platba bankovným prevodom. Zistím, dám informáciu. Ďakujem, Vierka, určite donesiem veľa dobrých informácií. No, zatiaľ je, myslím si, predčasné hovoriť o pláne na vyplacanie dividend. V každom prípade 15. etape sa píše aj píše o vyplatení dividend. Ďakujem za účasť, prajem vám ešte krásny zbytok.